Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto, no a hlavne priaznivcov ďukov, čo je samostatná kategória v edícii KTM. No a stojím tu pri takom najlepšom a najsilnejšom naháči na trhu. Je to KTM 1290 Super Duke R-kový a dokonca aj Evo s elektronickými tlmičmi. Priznám sa, nie je to celkom moja taká srdcová záležitosť tieto naháče. Ja som taký offroadový pretekár trošku, ešte stále. No a včera po dlhej dobe som skúšal takéto nejaké čudo. Na dvoch kolesách, má to síce len nejaké dve kolesa, riaditka a jedno sedadielko, ale priznám sa, no možno, že to ani neviem tak motorkársky, alebo lepšie povedať, že som sa trošku tak posral z tej rozkoše, lebo je to také adrenalínové a také na srdce a také super, že už som to dávno nezažil a celý rok testujem všelijaké motorky a tento rok tých motoriek bolo ako strašne veľa a strašná hojnosť. No a tieto motorky som stále tak trošku odkladal, lebo výnimočne jazdím, alebo jazdíme občas s kamarátmi, ak sa občas niekto pridá na tom Palotringu, čo je fantastické vozenie a mali by ste tam prísť s nami. No, vrátim sa k tejto nádhere tuto predo mnou. Včera som si ju tak veľmi poctivo pripravoval a išiel ju vyskúšať, už bolo pomerne neskoro, šero až tma, keď som dojazdil, večer niekedy o 9:30, čo nie je celkom najvhodnejší čas na vozenie na takýchto motocykloch. No ale priznám sa, nevedel som prestať a furt som chcel ísť a furt som chcel skúšať túto motorku. Je to proste úplne návykové to zrýchlenie. Na nešťastie ten motocykel má taký európsky tichý zvuk alebo hlas, ktorý dá sa povedať, keď jazdíte okolo 100 km alebo v 100 km rýchlosti počujete len ten zvuk, ktorý trošku tak fučí v tej vašej príľbe. Dokonca som mal takú lepšiu príľbu, čiže dalo by sa povedať, že jazdíte v absolútnom tichu. Keď trošku uberete plyn alebo zastanete, tak počujete zvukot alebo zvuk toho dvojvalca, ale počas jazdy nepočujete skoro nič. Čiže je nádherne utlmený. No a žiadny aerodynamický hluk, čiže veľmi zaujímavé. U tohto naháča necítite. Čiže nelomcuje to s vami ako u tých adventurov, kde máte všelijaké plexisklá. Necítite nič. Neviem, či som vychytil nejaké absolútne bezvetrie, ale ja si myslím, že to je dané tou konštrukciou toho motocykla. Tento motocykl bol viackrát pripravovaný a chystaný alebo robený v tom tuneli, kde testujú aj Formule 1, Red Bull. Čiže fakt, jazda na tomto motocykli neobťažuje. Nemusíte sa silou mocou držať, nie ste zaklonení ako pri nejakom superbajku, čiže dá sa s ním cestovať a najdlhšie. No a je to také niečo, predstavte si to, že niečo ako keď pozeráte film a zrýchlene si ho pretáčate, čiže všetko funguje tak trojnásobne alebo dvojnásobne rýchlejšie. Zaradíte jedničku, pohnete sa, dáte 2 a už ste pri voľnobehu na nejakých 60 niečo, dáte 3, voľnobeh už je to niekde 100 niečo. Čiže stačí vám jazdiť úplne na voľnobehu a dosahujete fantastické zrýchlenia alebo fantastickú rýchlosť. Čiže to zrýchlenie je úplne návykové. No a jedna polovička toho softveru tuto vzadu vám hovorí, bojím sa, nepridávaj plyn, a tá druhá pridaj a pridávaj a choď ako blázon. Čiže je to také rozplnúplné jazdenie, ale ten adrenalín vždycky preváži a pridávate plyn. No a nezabudnite na to, že pridať plyn nie je až také zložité, lebo fakt tá motorka je taká veľmi sofistikovaná, čiže jazdu na nej zvládne v podstate aj úplné dieťa. Ten motor robí úplne to, čo robíte vy alebo čo chcete od neho vy. Sice cítite tam potrebu, že bolo by lepšie pridať trošku plynu a trošku zvýšiť otáčky, ale on uniesie tých 40-50 aj na tej štvorke
Sice neviem, na čo tam dávajú tú 5, 6, lebo ja som sa včera večer dopracoval len tým prvým 4 rýchlostiam, aj to som niečo nad 100 km letel, aj keď nechtiac. Čiže keď chcete dodržiavať tie rýchlostné limity stanovené na slovenských cestách, tak tam možno budete potrebovať nejaké tlačítko, ktoré majú aj tie MotoGP špeciály, aby ste dokázali odhadnúť a kontrolovať tie rýchlosti, alebo jazdiť s jedným okom stále prilepeným na tom rýchlomeri. No ale tá jazda je fantastická, musíte si to vyskúšať. Je to výnimočný motocykel, veľmi dobré vozenie. No a cítiť tam v podstate to, že tá KTM je niekde v tom top 2 alebo top 3 v tom rebríčku MotoGP. Čiže v tomto motocykli sú zabudované tie skúsenosti značky z KTM, aj tie výhry v MotoGP, aj skúsenosti a technika Red Bullu z Formule 1. No a čo treba vedieť o tejto 2022 oproti 21 a 22, že je úplne prepracované to elektronické nastavenie tlmičov. No a jazda s týmito elektronickými tlmičmi novými, s novou elektronikou, s novým nastavením je veľmi komfortná oproti tým motocyklom a naháčom, na ktorých som jazdil doteraz. Čiže prekvapivo komfortná jazda, prekvapivo dobrá jazda. No a ešte jedna taká drobnosť, že trošku posunuli ten limit toho výkonu v KTM a momentálne tento motocykel má 170 kg a 180 koní, čo si myslím, že je fantastický pomer výkonu a hmotnosti. No a je to neskutočne návykové vozenie aj pre takého offroadového pretekára, ako som ja. Čiže už sa teším na tú ďalšiu jazdu. No a teším sa aj na vás, že sa prihlásite na odber našich videí. Nezabudnite sa prihlásiť, možno takto nezmeškáte nejaké to zaujímavé video. No a hlavne si príďte vyskúšať tento návykový motocykel, či už na normálnej ceste alebo na okruhu Paloc-Ring. Je to fantastické vozenie. Úplne najlepšie vozenie v tomto roku pre mňa aspoň. Si to myslím, cítim ja. Čiže asi toľko na záver. Čakáme už len na vás. No a príďte nás občas pozrieť prípadne aj do našej kamennej predajne v dedinke Nána pri Štúrove. Prípadne alebo si objednajte takýto motocykel. Sú na tieto typy motocyklov teraz akcie. Tieto akcie nájdete na našej web stránke okrmoto.com alebo na našom Facebooku OKR Moto Facebook. Prípadne sledujte naše videá a nezabudnite sa prihlásiť na odber našich videí. Ahojte, čaute.